Musím sa vyjadriť k téme, ktorá ma zasiahla. Musím sa vyjadriť k tomu, čo sa deje medzi USA a Iránom. A poviem to pokojne, ale jasne. Ak raketa zasiahne dievčenskú školu a zomrú desiatky školáčok, je to tragédia, ktorú nemožno ospravedlniť žiadnou geopolitikou. Deti nie sú vojenský cieľ. Deti nie sú vedľajšia škoda. Smrť civilistov a obzvlášť detí je červená čiara. Zabíjanie politických lídrov, či už ide o ministra obrany alebo prezidenta, nie je prejav demokracie. Ak je niekto zločinec, má byť postavený pred súd a právoplatne odsúdený. Demokracia stojí na práve a zodpovednosti, nie na likvidácii bez procesu. Neobhajujem iránsky režim, neobhajujem extrémizmus, ale odmietam svet, v ktorom sa riešením stáva raketa namiesto spravodlivosti. Keď mocnosti konajú takto, vytvárajú z nepriateľov mučeníkov a zvyšujú napätie, ktoré sa môže prerásť do niečoho oveľa horšieho, a toho sa obávam najviac. Toto nie je o tom byť proti Amerike, toto je o tom byť proti rozhodnutiam, ktoré zabíjajú civilistov a posúvajú svet bližšie k chaosu. A ak zomierajú deti, prehrávame všetci. Ak chceme hovoriť o slobode a hodnotách, potom prvým krokom musí byť zastavenie násilia a ochrana nevinných. Svet nepotrebuje ďalšiu eskaláciu. Svet potrebuje, aby lídri priznali chyby, zastavili krv a začali konať tak, aby už nikdy v živote žiadna škola nebola cieľom rakety.